Takže štart, ľavá 5, 50, pravá 6. Tí ľudia tam nebudú podľa všetkého. 250. Nemali byť na rýchlostnej skúške byť. 250. Ľavá 8. Už tak dobre brzdil, pozerám. Ľavá 8. 100. Do pravej 8. 50. Ľavá 8 úzka. Do ľavej 3. Bacha na to zvodidlo. Do pravej 3. Do ľavej 2 dlhá. Pozor, vľavo sú zvodidlá. A ešte jedny zvodidlá, pozor na ne. Pozor, z pravej strany ich obchádzaš a ideme pravá 9 na šotolinu medzi zvodidlá. Takže veľká brzda, zmestiť sa medzi zvodidlá. Po šotolíne do pravej 3, nerež na široko. A sme na širokej 300. A duj. A držíš 300. Ľavá 6, široká. Za ňou 30, ľavá 5, úzka. Na šotolinu nerež. 5 na šotolinu nerež, úzka. 100. Pravá 4. 250. A teraz veľký pozor, pôjdeme cez mostík, bacha na mostík, pravá 3, do brzda, ľavá 3, 4, nerež, do pravej 4 a do ľavej 3. 100, pravá 2, dlhá, vystrie sa 100 a na konci pozor, brzda, ľavá 5, nerež. A 100. Ľavá 1 cez šotolinu do pravej 5 na širokú, takže bacha. Ľavá 1 cez šotolinu do pravej 5. Bokovka čistá, už to vidím, cítim. Do pravej 5, 30, ľavá 3, 4, dlhá, široká, full, duj, choď. Dlhá, široká. 300. 300, choď vpravo. A pozor, pôjde brzda, pravá 10 na úzke, na úzko, pravou 10. Až za elektrickým stĺpom. A 300. Pozor, brzda, ľavá 3, nerež. Ľavá 3, nerež, pozor. 50. Pravá 3, nerež. 150. A pôjde pravá 5, nerež. 150. Pravá 3 do ľavej 3. Choď vľavo, stále tu je to stanovište komisára, číslo 4. 200, ľavá 1 do pravej 1.
50, ľavá 4, viaže pravú 4, 300, na konci rovinky pravá 5, nerež 300, dúfam, že tu tie autá nebudú. Ideme 300. Pravá 2, 100. Toto je dosť rýchle. Pravá 2, 100. A brzda pôjde pravá 3 na šotolinu. Bacha, medzi zvodidlá. Pozor na toto. A viaže pravú 5 na širokú cestu, takže pozor na tej šotoline a ideme 200. Ľavá 4, široká, dlhá, naplno 100. Horizont choď vpravo. Osemdesiat. Ľavá 4. Široká, ale hneď 30 ľavá 5 úzka. Cez šotolinu nerež. Do ľavej 4. A do pravej 4, viaže pravú 5, 20, tunel a hneď za ním ľavá 5, 100, pravá 3, veľmi dlhá, $150, a na konci ľavá 5 cez šotolinu, do ľavej 5 na širokú, nerež, 30, pravá 6 na šotolinu, úzka a hneď 20. Pravá 3 medzi zvodidlá, bacha, do pravej 3 nerež, 150. Pravá 5 nerež, do pravej 3, 200. A ide pravá 3, dlhá, nerež, sa nikde nereže, trávička pekná zelená, nerež, 100 cez šotolinu, do ľavej 5 na širokú, do ľavej 4, dlhá, naplno, full, dlhá štvorka, 80, no to je fakt dlhá štvorka, 80, pravá 3, naplno, full, drž, široké, 100, ľavá 4, choď vpravo a na konci brzda ľavá 5 za retardér, 80, ľavá 5 za retardér a do pravej 5 na šotolinu. 180, trošku kopne, 180, pravá 5, tunel,
za tunelom pravá 5, 50, ľavá 2, 70, pravá 2 nerež, 200, pravá 3, ešte pred stĺpom, pozor, do ľavej 2, do pravej 3, 4, veľmi dlhá, nekonečná trojka, štvorka, na konci zavrie 5, stále pravá, zavrie 5, 100, pravá 1 do ľavej 1, cieľ, ľavá 1 do pravej 1, brzdíš, 80, pravá 5, 20, stopka. Tak chlapci, držím vám palce.